Ako ďalej slovenský vrcholový šport? Zneli otázky na minuloročnej konferencii vo Vysokých Tatrách. Dilema ísť od strechy k základom alebo od základov k streche? Zvykne sa vravieť, nestavaj dom na piesku, nestavaj dom na hnoji. Skúsme skloňovať tieto atribúty prizmou mladých ľudí. Obdobie pôsobenia v Dukle Banská Bystrica bolo pre mňa jedno z najkrajších v mojom živote. V prvom rade by som chcel spomenúť môjho mládežníckeho trénera, pána Benedika, ktorý mi dal pre život to, čo si myslím, že je v súčasnosti pre život potrebné, a to je to hlavne tá disciplína. Myslím si, že ostatné osobnosti, ktoré v tom čase brázdili futbalové trávniky, ako boli Dubovský alebo Moravčík, boli osobnosti, ktoré nielen z toho športového hľadiska, ale aj z toho ľudského hľadiska majú čo povedať nielen vtedajšej, ale aj súčasnej mládeži. Žiadne drogy, nič takéto, je jedno s prepáčením svinstva, tomu sa netreba venovať. To je škoda peňazí, zdravia a nie je to dobré. Keď sa človek venuje naplno jednému športu, tak nemá dôvod myslieť na nejaké drogy, a myslím, že pre mladého človeka by malo byť prvoradé škola, futbal, a tým potom časom sa uvidí čo ako ďalej. Prvý môj cieľ je si zahrať ligový štart za A mužstvo ženy. V decembri sme mali posledné krajské kolo a tam sa prakticky rozhodlo o postupujúcom, teda o nás. Inak by sme sa tam asi nedostali, keby niektorí takí boli, ktorí sa nevedujú športu naplno. Fotbal je hra, baví ma to a snažím sa to hrať čo najlepšie. Ja chcem hrávať ligu a to je pre mňa cieľ. V živote som neskúsil cigaretu a ani neskúsil. V tréningovom zaťažení mi neostal čas na alkohol, fajčenie, drogy, pretože popri tomto tréningovom zaťažení som sa venoval prevažne svojmu zdraviu. Skúsme skloňovať tieto atribúty prizmou politikov. Šport je ozaj to, čo človeku dodáva energiu, a nielen fyzickú, ale z toho hľadiska psychického. Je to nevyhnutnosť, myslím si, pri zdravom ponímaní života a zapájania sa do spoločenského života. Však nie nadarmo už starí Rimania poriadali športové súťaže, kde vyhrávali najzdatnejší, a tých najzdatnejších si vážila potom celá spoločnosť. Aj v súčasnej dobe šport vo svete zohráva jedno z významných miest. Nie len z hľadiska výkonu jednotlivca, ale aj z hľadiska prezentácie tej ktorej krajiny, toho ktorého národa. A takto sa na to aj svet pozerá. Preto si myslím, že aj my na Slovensku musíme sa na šport dívať aj trochu, by som povedal tak, zodpovednejšie z tohto hľadiska. Z hľadiska prezentácie Slovenska, ale aj z hľadiska vychovávať zdravých ľudí. Zdravých ľudí pre spoločenský život, pre vedu, pre kultúru, pre techniku, pre všetko. Ja som bol veľmi zarmútený, keď v roku 90. po revolúcii jedna z prvých iniciatív na vysokých školách bolo zrušiť povinnú telesnú výchovu. Bol to veľmi zlý krok. A takto sa začalo pozerať potom aj na stredných školách, kde sa hodiny telesnej výchovy obmedzili, a považujem to za nešťastné. Konečne je tam prezident, ktorý dokáže navštevovať športové podujatia. Zrejme je to športovec s telom aj duchom, takže on sám rád navštevuje všetky športové podujatia, nie len nejaké vybrané športy. A práve preto by som povedala, že by mali si viac pohovoriť so všetkými politickými stranami, aby sa intenzívnejšie zaoberali slovenským športom. Skúsme dať priestor ľuďom, ktorí reprezentovali úspešne Slovenskú republiku aj na svetových a európskych kolbištiach. Keď dáme príležitosť týmto talentovaným chlapcom, vedia priniesť zábavu pre mnoho ľudí, nielen samotných rodičov, fanúšikov a tak ďalej, ale ďalej, že je to aj medzinárodná konfrontácia, ktorá poukazuje na výrazné talenty. Moja práca po skončení kariéry ostala pri športe, ostala v mládežníckom športe a ostala aj pri deťoch, takže venujem sa všetkým druhom športu, ktoré sa dá v rámci školských športových súťaží na Slovensku. Zaoberáme sa v Slovenskej asociácii športu na školách organizovaním turnajov od okresných až po vlastne majstrovstvá Slovenskej republiky. Vnímam to tak, že veľmi veľký deficit je v príprave mládeže, tých maličkých žiakov. Tá príprava si myslím, že je veľmi zlá,
a mali by sme sa zamyslieť nad tým, čo s tým ideme urobiť, pretože veľmi málo detí športuje nám. Ako vnímate podiel politikov na odstraňovanie nedostatkov? No, toto je veľmi ťažká otázka. Politici, nemyslím si, že majú nejaký veľký záujem o to, aby sa niečo zmenilo v športe ako takom na Slovensku. Ja si myslím, že je to dlhodobý proces a rozhodne všetci vieme, je treba začať u mládeži, u deťoch od tých základných škôl a celé to prepojenie, tá špirála až hore k vrcholovému športu, ale to sú otázky, ktoré sú v riešení aj našej vlády a vieme všetci, že slovenský šport je momentálne veľmi špatne na tom a rozhodne treba od tej mládeže začať. Osobne si myslím, že chýba trošku systém športu na Slovensku. Poviem to napríklad vlastného syna, ktorý sa tiež dal na basketbal, hráva v malom prakticky privátnom klube, väčšina klubov s deťmi, alebo väčšina klubov, kde sa zaoberajú s deťmi, funguje na privátnej báze, na fanatizme rodičov, ktorí do toho sypú svoje peniaze. Oni hrávajú celoslovenské súťaže, podarilo sa im vytvoriť postupne celú pyramídu, to znamená žiakov, kadetov, juniorov. Ja som teraz pozeral na vylosovanie a zistil som, že hrajú domáce zápasy a jeden zápas hrajú na základnej škole, kde pravidelne trénujú a druhý zápas v nedeľu hrajú úplne niekde inde, v rámci Bratislavy. Tak som išiel za tým prezidentom, som sa pýtal, že prečo to je, on hovorí, no je to preto, lebo došla pani riaditeľka, povedala nám, že v nedeľu nás do telocvične nepustí, pretože pán školník si musí oddychnúť. A prišla starostka mestskej časti a nezmenila to. Som rád, že v súčasnosti na Slovensku už konečne otvorenejšie a tak jednoznačnejšie sa hovorí o tom, že treba ozaj reorganizáciu celého športu, celého, by som povedal, takého fyzkultúrneho života nášho občana. Som veľmi rád, že sa už začína uvažovať o tom, čo šport robilo pozitívnym v minulých rokoch. Pretože nemôžeme z histórii dobré poznatky zahodiť len preto, že to bola, že je to minulosť. Nie je to pravda. Centrum voľného času junior v Banskej Bystrici, zriadovateľskej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja a Krajská rada Slovenskej asociácie športu na školách v Banskej Bystrici organizujú ročne množstvo školských športových podujatí a množstvo vrcholných podujatí slovenských kôl, majstrovstiev Slovenska. A pozývame na každé kola, na každé súťaže, pozývame médiá, pozývame novinárov, ale odozva je veľmi malá a mrzí nás to, že sa takéto kvalitné turnaje nepropagujú. Ja stále tvrdím, že pokiaľ nebudú naše deti a mládež športovať, nebudú zdraví duchom.